slavuje Svetovi deň výživy. A iz tog razloga već 30 godina se obeležava Svetski dan hrane. Ja som veľmi rada, že ste toto otvorili dnes a ja pevne verím, že tradíciu u vás tu vo Vojvodine. Jako mi je drago što ste to danas otvorili i verujem da će to postati tradicija ovdje kod vas u Vojvodini. A by som ešte radšej bola, keby ste v tomto pokračovali a pripomínali si vždy dobré výsledky tých, ktorí pre poľnohospodárstvo niečo dobré spravili aj takouto formou 16. oktobra. I ako bih voljela, zapravo još bi srećnija bila ako biste ovom i dalje nastavili i ako biste se svakog 16. oktobra podsjetili na dobre rezultate onih koji su u ovoj oblasti puno postigli. Každý svetov... Čas danas da neke značajne medalje ljudima koji su postigli rezultate upravo u ovoj, na ovu temu kako postići bezbednost hrane u vreme krize. A i to su sad je prvi? Vi do sada to kod vas nije bilo. Isté, že v Maďarsku, kde sa nachádza regionálna kancelária, na Slovensku sme toto a vlastne každoročne robili a robíme, ale aj teda v krajinách bývalého sovietského zväzu. Chcela by som vám teraz povedať, že pripomenúť jednu vec, že tohto ročný Svetový deň potravín bude viac menej. Svetský dan hrane iba byť obeležen određenom túbom, žalosťou. Pretože vlastne odborník po oblasti poľnohospodárskych technológií, biotechnológií Burlan, ktorý vlastne spravil obrovský... Z ovej oblasti 16. septembra preminul. A on bol ten, ktorý bol zároveň aj predne cenu za zvýšenie potravinovej bezpečnosti. On je bio taj koji je svake godine u stvari dodelio. Dakle, ja neću dodeljivati ova priznanja za svetsku bezbednost hrane, ni za, recimo, za evropsku ili recimo još manje za srpsku. Dostala sam návrhy Vinarske asocijacije Vojvodine. Ale zároveň by som udelila medaily aj na základe návrhu našej regionálnej kancelárie. Lárie v Budimpešti. Ja si teraz budem robiť teda akože aj takú režisérku, keď tu Svetovému dňu výživy roku 2009 odovzdala pani štátnej tajomníčke Mirjane Miloševič. Dozvolite mi da prvú medalju predam državnoj sekretárky gospođe Pani štátna tajomníčka, my sa vidíme dneska prvýkrát, ale viem, že ste toho veľmi veľa urobili v oblasti genetiky rastlín. Takže ja vám želám veľa úspechov a teším sa na spoluprácu medzi Republikou Srbsko a FAO. A rozširujte dobré myšlienky o poľnohospodárstve, lebo poviem vám, vy novinári v tomto smere môžete veľa. Ste obrovsko veľmocou. Hvala vám na potrešti, razumeva sa. Rozumie. Oliaca Snežana. Ďalšiu medaľu odovzdávamo Oliaci Snežani. Pani profesorka, blahoželám vám. Želám veľa ďalších úspechov. Ďakujem za spoluprácu s nami. Ktorý viem, že veľmi veľa robí v oblasti organického poľnohospodárstva, v oblasti vlastne tej, aby bolo dostatok potravín, aj kvalitných, zdravých potravín, pánovi Jurajovi Bockovi. Dozvolite mi da uručim medalju gospodinu Juraju Bocku, čovjeku koji je učinio jako puno u oblasti organske proizvodnje. Aj pre popularizáciu. Ja som veľmi prekvapený a musím poďakovať organskej potravine. Zahvaljujem se gospođi doktorki Karli Čikovoj i to mi daje postrek još više da radimo zajedno sa mojim saradnicima na proizvodnji organske. Aby som odovzdala medailu
pani profesorke, doktorke Branka Lazić. Pre srpske polno gospodarstvo, a dovolim si povedati aj pre polno gospodarstvo europske. Ja znam da je profesorka učinila jako puno toga za srpsku poljoprivredu, a dozvolit ću sebi da tako kažem i za europsku. A budem teraz osobno. Pán Mamužič, veľmi pekne vám ďakujem za všetko, čo robíte pre rozvoj poľnohospodárstva. Nech sa páči. Ja veľmi pekne ďakujem za všetko, čo si v oblasti výskumu, ale aj spolupráce v rámci univerzít a v rámci výskumných ústavov v krajinách Strednej a Východnej Európy spravil. Teším, že si to máš. Nech sa páči. V rámci prvog obeležávania dana, svetskog dana hrane kod vás u Srbiji. Takže blahoželám a veľmi pekne ďakujem za spoluprácu. No a ja mám... Sledeća medalja ide gospođi Evi Kolesar, koja je jako puno radila u saradnji sa FAO. Krička, veoma krepnija. To je naozaj pre mňa veoma veľké prekvapenie a možda aj trošku také zadozučinenie za to, čo som v rezorte spravila. Ďakujem. My to presne tak chápeme, že to má byť aj zadozučinenie, ale hlavne uznať. Možemo li pričat, nije problem. Da kao ništa. Da, da, da. Ne moram malo da prema tu sferu. Da, da, da. Dinamičenje. Hvala lepo. U redu. Hvala.